Vítam vás všetkých, takže sa nám to podarilo. Dušan prijal naše pozvanie na rozhovor, tak... Je mi potešením. Dušan, moja otázka prvá znie, že hral si už niekedy v Brezne, alebo toto je prvýkrát, čo si tu? Som prvýkrát, čo tu som vôbec, ešte som nebol v meste v Brezne. Takže celý život, nie? Že si tu nehral? Išiel som okolo, nebol som tu ešte. OK. A aké máš zatiaľ dojmy? Fajn, je to také, to je banské mesto inak. Ťažilo sa tu? Lebo mám z toho taký pocit ako z tých takých banských miest. Priznám sa, že neviem. Okay. Dobrý, akože pekné mesto. Jasné. A máš nejaké očakávania od celého tohto koncertu alebo niečo také? Nezvyknem mať očakávania. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Je to asi menšie mesto, tak neviem úplne čo vždy, tieto mesta sú vždycky taký Kinder Surprise. A cestu si mal pohodlnú, neboli žiadne problémy ani nič také? Nie, Mňa by zaujímala jedna vec, napríklad, že ty keď robíš akože kolab s niekým, že niekoho si voláš na pesničku, že čo sú také tvoje kritéria? Že podľa čoho si to vyberáš a takto? Ja, vieš čo, robím ich strašne málo. A väčšinou sa to stane nejak prirodzene. To je asi také najdôležitejšie kritérium, že neviem to úplne robiť tak, že viem si tam niekoho domyslieť. Väčšinou to je také v okruhu kamarátov, že tam proste to vyjde, neviem to predom plánovať. A tak, nemám akože, že by som si ja kladol nejaké podmienky, to úplne nie. Len je to také tiež na také prirodzenej báze. A keď je to naopak, že teba niekto chce, takže čo sú také, že si taký, že OK, sem idem, sem nie? Tak musím poznať toho človeka, no je to asi veľmi dôležitý faktor a musí sa mi samozrejme páčiť, čo robí, nielen tak, že to je jedna skladba, ale tak všeobecne. Ale akože je ich fakt málo, tých spoluprác, aby sa o tom nejak možno dalo objektívne rozprávať. Jasne. Väčšinou tak s kamošmi a s ľuďmi, čo poznám. Čiže ty si nikdy nerobil tak, že niekto ti len tak napísal a ty si mu proste poslal slohu, že robíš to vždycky štúdiu alebo také niečo? Nestalo sa mi to asi tak, ako hovoríš. Okay. Nie. A väčšinou, hej, ja rád robím sám veci. Alebo s Davidom robím na hudbu asi 12 rokov, myslím, že to je, tak väčšinou som pri tom sám alebo s ním. Ale nechodím na také štúdiové sessions veľké, kde nahráva, vieš, 10 nocov. Ale napríklad sme ťa mohli počuť na tom Daniel MC's Remix od Jamesa Cola a to by ma zaujímalo, že ako sa toto stalo. Napísal mi Ida, my sme s Idom už tak dlhšiu dobu kamaráti, dalo by sa to takto nazvať, kamarátstvo. A sme sa stretli párkrát po eventoch a tak a on mi napísal, že či na tom ten track, akože aj ten projekt samozrejme poznám, aj Jamesa Cola, je to legenda československého rapu. Takže on mi napísal, že robia takýto projekt, kde bude veľa raperov naraz a že či tam chcem byť aj ja a ja som bol rád, že tam môžem byť. A ešte by som sa spýtal, že teba sme vlastne mohli aj z Milión Plus počuť kolabovať, že mal si Karla na albume, Nick mal zase teba na albume a že to sa ako stalo? Tiež sme kamaráti, tak internet je silná vec, takže sa poznáme s kadekým. Aj sme si nejak pošli do cesty navzájom a tak sa to stalo. Proste, ale tiež sú to ľudia, s ktorými nejak fungujem, akože bavíme sa, stretáme sa aj mimo hudby. Hej, lebo ja si pamätám, že som vtedy otvoril Gold Kid 2 a tam som videl teba na tom fite a hovorím, wow, to je veľmi zaujímavý collab a veľmi sa mi ľúbi ten song Plak, čo máte teda s Nickom. Na jednotke to bol, hej. To bol super song. Ďakujem. No a ja by som sa spýtal ešte, že teraz vieme, že zajtra budeš hrať v Prešove, ale že kde ťa môžeme najbližšie vidieť, alebo tak cez leto, že kde môžeme Fúha, hej, zajtra hráme doma, máme tam taký vlastný event s našou rodinnou firmou a značkou, s Pink Watergunom. A budeme na veľa festivaloch, také asi najväčšie sú VLVS, Villa Very Simple v Košiciach, čo sú tiež veľmi dobrí hudobníci a dobrí chlapci to organizujú. Ale máme tam aj Pohodu, alebo Grape Festival, Ženy Vino Funk, ideme na Mighty Sounds a kadečo. Ugot, čo bol tiež taký môj projekt kedysi, teraz je to v Prahe, sa to robí. A tak je toho veľa, toto leto je toho celkom dosť. Paradička. No dobre, tak ďakujem ti veľmi pekne a dúfam, že sa vidíme niekedy na budúce. Dúfam aj ja.